Banh mi sú najbežnejšie raňajky vo Vietname. Základom je poriadna vrstva bravčovej paštéty a domácej majonézy. Koriander, vajce a mnoho ďalších miestnych prísad, podľa toho, aké banh mi si vyberiete. O, takie dziwne. Mamy oby. Kamenný potok alebo Suoi Ja s veľmi čistou a chladnou vodou je ideálny na útek pred mestskou horúčavou Da Nangu. Počas letných mesiacov sa využíva na relax a príjemné schladenie. Haha, kokos. Co to je? Miał si kokos. Opičia hora alebo Sontra je polostrov približne 10 km severovýchodne od mesta Da Nang. Svoj názov dostala vďaka početnej populácii opíc, ktoré tu žijú voľne v prírode. Jak z Far Cry'u albo co, kiedyś. Na ręce. Zasłuka. Można znowu na koło. Aż tak. Jeszcze tam jakaś paratka na tą. To już nie taki stary, spójrzcie. Do rijeky si mali zamierať, kto vie, čo to je? Langur Duk je najvzácnejší obyvateľ hory, často nazývaný kráľovná primátov pre svoje pestré sfarbenie. Tento druh je kriticky ohrozený a Sontra je jedným z mála miest na svete, kde ho môžete vidieť vo voľnej prírode. Nachádza sa tu 1000-ročný banian, obrovský strom banian, ktorého vek sa odhaduje na 1000 rokov. Má výšku 20 metrov a spleť desiatok vedľajších koreňov. Hora slúži ako prirodzená bariéra, ktorá chráni Da Nang pred silnými tajfúnmi prichádzajúcimi z východného mora. Ako tá obuv v pohode? Dá sa. Obuv je výborná. Opičia hora mala v minulosti strategický význam. Počas vietnamskej vojny tu americká armáda vybudovala radarovú stanicu, ktorú kvôli jej dôležitosti prezývali Oči Indočíny. Tieto radary zohrávali kľúčovú úlohu pri navádzaní amerických bombardérov na zásobovacie trasy Vietkongu v džungliach. Asi nič. Skúsime naspäť. Na vrchole bol vybudovaný vojenský heliport. Slúžil na rýchly transport personálu, zásobovanie radarovej stanice a ako evakuačný bod. Nič, lebo tu vedľa išla cestička. Asi hej, vyskúšajme. Riadne. Trne, jaké? To vyzerá jak Strom. monster tak. No. Celkovo, kto ovládal horu, mal pod kontrolou prístup k jednej z najväčších námorných základní v regióne. Vojenský význam hory si uvedomovali už Francúzi v koloniálnom období. Kroxy. V roku 1858 tu zakotvili ich lode pri prvom útoku na Vietnam. Vybudovali tu pozorovateľne a maják, aby kontrolovali pohyb lodí smerujúcich do vnútrozemia k cisárskému mestu Hue. Aj dnes je časť polostrova pod správou vietnamskej armády. Mnohé cesty vedúce k najvyšším bodom sú stále uzavreté, pretože sa tam nachádzajú aktívne vojenské radary a rádiové vysielače.
Yes, I am Bear Grylls here, and this is a video about life in jungle. Oh my god, everywhere is water. Náš pôvodný plán bol ísť vyznačenou cestou popri potoku k veľkému vodopádu a pokračovať hore na vrch hory. Potom pokračovať k Linh Ung Pagode. Išli sme len dvaja, ostatným sa cez džungľu ísť nechcelo. Avšak počasie nám neprialo a rieka bola silná. Značku sme nakoniec aj našli, no bola v strede rieky, zrejme bola cesta zaplavená. Pochopili sme, že prejsť džunglou v Kroksach nie je len tak a vrátili sa späť. Taxíkom sme sa vyviezli na vrch hory, no na konci cesty nás otočili vojaci, že je hora uzavretá. Tak sme šli taxíkom až k pagóde, kde sme sa stretli s ostatnými z partie. Kapi Matúš a tu som ja. A toto je džungľa. Makaky, ktoré žijú na tomto poloostrove Sontra, sú profesionálni zlodeji. Aj nám sa stalo, že sme nechali vak na zemi a pár sekúnd na to sa ho snažila otvoriť opica. Bežne sa stáva, že vám vytrhnú predmety priamo z ruky. Opice je zakázané krmiť, robí ich to agresívnymi voči ľuďom. Neviem, nemyslím. Bežne vyberajú odpadky z košov. Veľmi dôležité je, aby ste sa na nich neusmievali so zubami. Pre opice je vycerenie zubov prejavom agresie a výzvou na boj. Môžu na vás zaútočiť. Vzácnejšie farebné opice s bielými bradami alebo langúry pestre, ktoré tu žijú tiež, je ťažké zahliadnuť. Sú plaché a malokedy sa pohybujú v blízkosti ľudí. Výstavba Linh Ung Pagody začala v roku 2004 a chrámový komplex bol oficiálne otvorený v roku 2010. Linh Ung v preklade znamená všetky modlitby budú vyslyšané. Socha Lady Budhu alebo Quan Di Am meria 67 metrov. Je to najvyššia socha svojho druhu vo Vietname. Vo vnútri sochy sa nachádza 17 poschodí, pričom na každom z nich je oltár s 21 rôznymi sochami Budhu. Socha stojí chrbtom k hore a tvárou k moru. Miestni veria, že svojim milosrdným pohľadom chráni mesto Da Nang pred búrkami a prírodnými katastrofami. Cestu k hlavnej svätyni lemuje 18 bielých kamenných sôch arhatov, osvietených bytostí, pričom každá vyjadruje inú ľudskú emóciu. Radosť, hnev, smútok a ďalšie. Strašne to počasie. Normálne ani nemôžeš hore pozrieť. Oh yeah. O celý areál sa starajú mnísi, ktorí tu žijú. Milo nás prekvapilo, že väčšina takýchto miest je vo Vietname zadarmo. Ani tu sa neplatilo žiadne vstupné. Len dobrovoľný príspevok.
Tam je naše Big City, tu je krásny výhľad na more a tam je obrovské mesto, ktoré nevidno, tam, kde bývame. A mal to byť krásny výhľad a krásne pláže, no len nevyšlo. Sú úžasné, mega to je. Každý jeden je úplne krásny. Ešte, skalu máme. 200 rokov raz, minimálne. Lenka, ako sa ti páči? Máme dobré počasie. Bonsaje na pagode Linh Ung patria k najvýznamnejším estetickým a duchovným prvkom celého areálu. Doplňajú celkovú atmosféru pokoja. Po bokoch nádvoria si môžeme všimnúť 18 mramorových sôch buddhistických svetcov. Bonsaje lemujú cestu medzi nimi a každý strom je zasadený v ozdobnom keramickom kvetináči a často doplňa emóciu, ktorú daná socha vyjadruje. Najčastejšie bonsaje sú fikusy, kvôli odolnosti a robustným vzdušným koreňom nad zemou. Vodné mangrovníky, cenené pre svoje visiace kvety, ktoré symbolizujú šťastie. Mnohé stromy sú tvarované tak, aby pripomínali draky, fénixy alebo hory. Čo inde ako vo Vietname nie je bežné. Verí sa, že harmonicky upravená záhrada pomáha návštevníkom dosiahnuť vnútorný pokoj a lepšie sa sústrediť na modlitbu. Vo Vietname je zákon karmy, alebo vietnamský Luat Nhan Qua, hlboko zakorenený v každodennom živote, kultúre a morálke. Hoci je Vietnam oficiálne ateistická krajina, väčšina obyvateľov vyznáva zmes buddhizmu, konfuciánstva a uctievania predkov, kde karma hrá hlavnú úlohu. Vietnamci veria, že každý čin skôr či neskôr prinesie svoj výsledok. Dobré skutky prinášajú šťastie, zlé skutky vedú k utrpeniu. Na rozdiel od západného individuálneho chápania, vo Vietname sa verí, že činy rodičov ovplyvňujú osud ich detí a vnúčat. Používa sa príslovie Puo doi cha an man, Joy con kat nuoc. Takže ak otec jedol slané, syn bude smédny. Karma určuje, do akej formy sa duša narodí v ďalšom živote. Mnohí veria, že zlé správanie k zvieratám alebo ľuďom v tomto živote povedie k nižšiemu postaveniu v tom budúcom. Strach z karmy funguje ako silný sociálny regulátor. Ľudia sa snažia vyhnúť podvodom alebo krutosti, pretože veria, že nebo má oči a spravodlivosť si ich nájde. Takzvaná Tung Kinh je recitácia sutier. Mnísi a veriaci v stanovených časoch spoločne recitujú buddhistické texty. Nie je to spev v západnom zmysle, ale rytmické odriekavanie sprevádzané údermi, ktoré udržuje tempo. Ďalším dôležitým prvkom je kláňanie. Veriaci sa opakovane kláňajú pred sochami Budhu alebo Lady Buddha, čím vyjadrujú pokoru. Dôležitou časťou sú aj kadidlové tyčinky. Zapaľujú sa, aby dym preniesol modlitby k nebesiam. Všade na oltároch vidíme čerstvé ovocie a kvety, ktoré prinášajú domáci ako prejav vďaky.
Pil si. Prečo by som mal piť? Chlapci sa chcú modliť. Tak sa ideme sa pomodliť. Jak dlho hrajú? Nás 20 minút. Aj s ním. Socha ležiaceho Budhu nie je zobrazením spánku alebo odpočinku. V buddhizme má tento postoj hlboký teologický význam. Socha predstavuje tzv. Parinirvánu, moment, kedy Buddha dosiahol definitívne vyslobodenie z kolobehu znovuzrodenia a utrpenia. Symbolizuje posledné chvíle Budhu na tomto svete pred jeho smrťou. Ležiaca poloha vyjadruje absolútny mier, vyrovnanosť a odpútanie sa od všetkých svetských túžob. Pre buddhistov to nie je smutný výjav, ale oslava dosiahnutia najvyššieho duchovného cieľa, alebo nirvany. Táto socha vytesaná z bieleho mramoru, čo zdôrazňuje čistotu a svetlo, obklopená bonsajmi, ktoré majú podčiarknúť harmóniu medzi človekom a prírodou v momente osvietenia. Veža Ksaloi je 30-metrová 7-poschodová pagóda, pričom každé poschodie symbolizuje určitý stupeň duchovného pokroku v buddhizme. Na každom poschodí sú oltáre, pričom v celej veži je až 200 posvätných svôb. Dominuje juhovýchodnej časti komplexu a ponúka nádherný výhľad na more. Počasičko? Výborné. Tam je Budha veľká. Tam spí Budha. Tu je Lenka Budha. Mal byť všade výhľad, krásne, na more. Haha. Dobre. Poď. Jaké zlaté. Dajte, nemáte za čo jesť. Chöhan je najstarší, najväčší a najrušnejší tradičný trh v Da Nangu, ktorý funguje už od francúzskej koloniálnej éry. Nachádza sa priamo v centre mesta pri rieke Han. Prízemie je zamerané na jedlo a delikatesy. Nájdete tu čerstvé ovocie, zeleninu, koreniny a typické vietnamské špeciality. V zadnej časti je miesto pre miestne food courty. Poschodie je vyhradené pre módu a textil. Chöhan je známy tým, že ceny sú tu nastavené pre turistov o niečo vyššie. Zjednávanie je povinnosťou každého turistu. Bežne sa dá začať na 40 až 50% pôvodnej ceny, najmä pri oblečení a suveníroch. V celých priestoroch vládne výrazná aróma z fermentovaných rýb a sušených plodov mora. K tomu miestne ovocie, surové mäso a najrôznejšie typy omáčok. Pre niekoho to môže byť silný zážitok. Tradičný rituál pálenia obetných papierikov, ktorému sa hovorí Wang M.
najčastejšie vykonávaný pri výročí úmrtia predkov. Žabatvi či žabiatvi, alebo jaké? 30,000. 30? Dạ. Hello, Chinese coffee. Bên chú bán được rồi. Bà nó bán được. Mua 10 cái thén. Rửa thôi chứ bà bán đó thì để bán Thén. vô nắm để bán. Bánh nô thén. Také iné banány, no? Keď tu si ja natočím. Tradičné vietnamské vcelku pripravované kura alebo gálôc sa úmyselne podáva s hlavou aj nohami. Pre Vietnamcov to nie je len jedlo, ale dôležitý kultúrny symbol. Podávanie zvieraťa v celku vrátane hlavy a nôh symbolizuje prosperitu, šťastie a integritu. Vo vietnamskej kultúre sa verí, že ak je niečo kompletné na tanieri, prinesie to kompletné požehnanie rodine. Chcete dať či ne? To sú mála také veci, ne? Mi to je také blbé, že natáčam a nič si nedám. You want my set? My sen? This is my sen. Že môžeme ochutnať, keď čo chceme. Da Nang je považovaný za jedno z najlepších miest na svete pre milovníkov morských plodov. A to vďaka kombinácii čerstvosti priamo z rybárskych člnov a priateľných cien.